Čaute, ja som tu s novým zlepšovákom. Vymyslel som si takýto motor na plničku klobás. Takže vám to krátko stiaľom ukážem, ako to funguje. Takže si zatlačíme. Mám tu potenciometer, kde sa dá nastavovať rýchlosť tlačenia. Idem to vyskúšať prvýkrát. Mám tu prevodovku. Pohyb dopredu, pohyb vzad, potenciometer. Ja si dám črievko a vyskúšame to pri videu. Takže črievko máme navlečené, troška sme si odrazili. Pustíme si mašinku, poprosím gazdinu, nech natáča z tejto strany. A ideme na to, či to vôbec funguje. Takže zapínam mašinu. Pridáme otáčky. Gazdina natočí celú mašinu. Krásne. Môžeš prejsť na druhú stranu. Krásne nám mašina automaticky tlačí. Môžeme si pridať otáčky. Robíme super klobásky. Takto jednoducho. Sme si pomohli. Mašinka funguje, klobásky sa nám tlačia. Super. Priatelia, takto automaticky teraz zabieh celé, že to funguje. Takto automaticky sa nám robia grilovacie klobásky. Takže mašinka nám funguje, všetko ide, môžeš natočiť aj vzadu. Takto pekne si budeme robiť klobásky. Grilovacia sezóna sa blíži, takže vyskúšame si grilovacie. Tak klobásku máme takto pekne spravenú. Mašinku sme si vypli. Zatiaľ to funguje. Uvidíme, ako to bude ďalej. Takže teraz robím momentálne tenké grilovacie. Všetko funguje podľa predstav. Takže ďakujem za pozeranie videa a čaute.